otec farnosti Marek, kňazskí spolubratia, ctihodné autority, drahí bratia a sestry. Veľmi som rozmýšľal, ako na úvod spojiť dnešnú slávnosť celej katolíckej cirkvi, zoslanie Ducha Svätého s myšlienkou vášho odpustu, ktorá sa viaže na 13. máj Fatimskej Panny Márie. A potom to ukázalo sa ako veľmi jednoduché, lebo záver dnešného evanjelia bolo odovzdanie apoštolom tej veľkej moci, Božej moci a Božieho prostriedku. Príjmite Ducha Svätého, komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené, komu zadržíte, budú zadržané. Teda myšlienka Fatimy a fenomén Fatimy, tak ako ste si ho zvolili za patrona a patrocinium túto myšlienku aj tohto vášho chrámu a celej farnosti, si myslím, že je veľmi úzko spojená práve s pôsobením Božieho ducha. A preto rád by som využil túto príležitosť i našho vzájomného stretnutia okolo eucharistického stola aj vzájomného povzbudenia pri tomto Božom slove, aby som sa vám pokúsil prezentovať tri pravdy, lebo po historickom na nebo vstúpení Pána Ježiša ostali apoštoli tu v povedomí jednej veľkej sily, ktorým Pán Ježiš vyjadril touto krátkou vetou. Duch Svätý, obranca, príde k vám a vyučí vás všetkej pravde. A pred životom každého jedného z nás, tak ako postupujeme, každý deň stojí táto jedna jediná veta. Čo robím, čo žijem, čo konám vo svojom živote, je v zhode s touto pravdou môjho kresťanstva a života. Dávam sa denne učiť, vyučovať tejto pravde Božiemu duchu. Vedie ma Boží duch cez ten veľký dar, ktorý mi dal, ktorý vlastníme všetci, a to je naše svedomie. Cez dar a pravdu Božej milosti, Božej ruky, Božej ochrany nad našim životom. Toho veľkého priestoru Božieho sprievodcovstva, ktorým Boží duch stojí vedľa nášho života. A tak naozaj tá prvá pravda je, aby sme vytrvali v tom, čomu my hovoríme svätý, dobrý kresťanský život. Ak niekomu by bolo možno to slovíčko svätý ako vzdialené vo vedomí svojej vnútornej nedostatočnosti a hriešnosti, ktorú cítime všetci, tak treba povedať, že to svätý môžeme spokojne nazvať kajúcim. A znova sme pri fenoméne Fatimy a veľkého odkazu pre obrátenie Ruska, ale aj Európy a toho veľkého fenoménu čnosti pokánia, ktorú každý deň všetci do svojho života potrebujeme. A tak vždy vtedy, keď sa vo vašom i v mojom živote, a každý z nás to už niekoľkokrát prežil, v spení tá naša ľudská prirodzenosť ako vlny na mori a vytvorí akýsi pomyselný hrebeň na pokojnej hladine, tak vždy vtedy vieme na tom hrebení, že to, čo nás utíši, je dar Božieho pokoja, ktorý príjmeme do svojho vnútra. Ten dar Božieho pokoja prichádza v úvodzovkách oficiálne slovami kňaza, keď nás rozrešuje: nech ti službou cirkvi udelí odpustenie a pokoj. Ale prichádza vždy vtedy, keď sa postavíme na počiatku svätej omše v takejto Božej rodine deti okolo oltára a stojíme tam v pravde svojho života a vieme, že nemôžeme sa dotknúť tejto Božej pravdy, tak veľmi reprezentované na tomto oltári, ak by sme mali niečo jeden voči druhému v zmysle známych slov Evanjelia, tak vždy vtedy povieme tak tichučko: vyznávam všemohúcemu Bohu. Možno sa ani neuvedomujeme, aký veľký rozmer má to, že stojím vo svojej pokore, vo fenoméne, v odkaze Fatimy.
pred jej obrazom a odkazom, aby časť Európy, ktorá sa volá Slovensko, a časť Slovenska, ktoré sa volá Čemerné, bola v túto chvíľu bližšie k Bohu. A to aj cez náš život. A preto tam hovoríme, že som zrešil slovami, myšlienkami, skutkami. Po druhom Vatikánskom koncile sme tam dodali i zanedbávaním dobrého. A zdá sa, že pre našu dobu prichádza čas, ktorý nám kedysi na štúdiách na podzemných univerzitách rozprával náš veľký profesor, pán profesor Hanus, ktorý vravel, že do význávam, kedy bol pápežom, by pridal ešte 5. rozmer. Že som veľa zhrešil nechápaním súvislosti. Možno je to práve táto doba, ktorú žijeme a ktorej, tak povediac, my starší už cítime, že naozaj mnohé veci nechápeme. A vždy vtedy pre všetky tieto záležitosti slov, myšlienok, skutkov, zanedbania, chápania alebo nechápania potrebujeme ten pokoj, ktorý v živote každý z nás praktizuje denne, ja i vy. Lebo tým svojim najbližším, alebo tým, ktorí sú vedľa nás, ak vieme, že sme sa niečím previnili, tak vieme povedať to jednoduché ľudské prepáč. Nehnevaj sa, odpusť. Dám si na to pozor, už ťa nesklamem. Koľko takýchto slov z úst vašich detí, milí rodičia, mladých i starších, i dospelých, vám a vášmu srdcu padne ako balzam. Keď vidíte, že možno v malých roztržkách súrodeneckých vzťahov práve toto upravilo hladinu ľudského konania. Keď to dokázali povedať vám, keď predtým uznali, ako vám ublížili. A tak je to v rodinnom, tak je to v spoločenskom živote. A Fatima, ktorej vy ste veľkými vyznávačmi na tomto mieste, vás jednoducho posiela do sveta, samozrejme aj nás ostatných, ale vás s tým zvláštnym odkazom, ktorý ste si zvolili, my budeme ľuďmi pokánia a pokory a pokoja uprostred tohto sveta. Toto je jeden veľký odkaz, ktorý vám i budúcim generáciám bude hlásať tento kostol. A to je druhá pravda, ktorú by som sebe i vám chcel pripomenúť, ktorou nás Duch Boží vyučuje. To je pravda o tomto spoločenstve, ktoré tvoríte v tejto obci a budete tvoriť i v tomto priestore kostola, ktorý budujete svojimi rukami. A to je pravda o spoločenstve. Lebo človek sa v úvodzovkách nemôže voči druhému prehrešiť, ak by žil sám na tejto zemi. Ale pretože žijeme v spoločenstve s inými a vytvárame kresťanské ľudské spoločenstvo, tak jednoducho mnoho je tam radostí, mnoho nádeje spolu zdieľame, ale aj mnoho smútkov z nepochopenia, mnoho bolestí z toho, že sme iných ranili, neurobili tak, ako sme mali, niečo sme zanedbali, niečo nepochopili, niečo dali do zlých súradníc života. Vždy, keď sa bude v tomto kostole, tak ako teraz to participujeme, sláviť obeta svätej omše, a vy i vaše deti a vaši potomkovia budú to prichádzať, budú to presne robiť tak, ako my dnes. Ako som videl vzadu, v obetnom sprievode aj dnes na tento oltár prinesieme dary tejto zeme. Ako symbol, kus chleba, viničný ker, aby potom naplnili tento oltár a boli tu položené. Tento dar Eucharistie je tá druhá veľká pravda, ktorou nás Duch Boží stále učí v kresťanskom spoločenstve vnímať túto pravdu o bratstve a o vzťahu k druhým. Aj o vzťahu k Eucharistii a chlebu. Mám jednu záľudnú otázku na vás, ale to vás nechcem nahnievať, samozrejme. Mali ste dnes ráno v ruke aj kúsok chleba doma pri stole? Možno koláča. Ak áno, tak sa vás pýtam. Viete pomenovať ľudí,
ktorí vám tento chlieb pripravili. Menovite. Deťom chcem povedať, že pozor, nie doma mama, iba ak by ten chlieb piekla, tak to sa ako ospravedlňujem. Na mama ešte piekla chlieb, aj vám starším. Ale ako sa vzdávame a priznávame jedno. Ani ja, ten kúsok chleba, ktorý som dnes ráno jedol, neviem povedať, kto mi ho položil na stôl. Možno to bola tá veľká chvíľa našich starých mám v minulosti, a ktorí ste tu staršie, tak sa na to pamätáte, že neodkrojili z nového chleba mama predtým, kým ten chlieb nepožehnali. Neodkrojili. V tom požehnaní, a často i bosku tomuto chlebu, bola vzdaná úcta tým 1000 rukám, ktoré tento chlieb priniesli na náš rodinný stôl. Keď dnes tu položíme chlieb na oltár, aj ten eucharistický, bude to naša vďaka 1000 anonymným rukám, ktoré nám tento chlieb pripravili. A ja vždy učím deti jednému, keď sa ich opýtam, či boli kúpiť chlieb, hneď vyletia ruky. A ja ich opravujem, že chlieb sa nedá kúpiť. A ja som o tom presvedčený a za minútu presvedčím aj vás. Lebo keby na tejto zemi stratilo sa posledné zrnko jačmeňa, raže, pšenice a toho, čo treba k podstate chleba, tak môžeme mať všetci Rockefellerové milióny. Ale nemali by sme chleba. Mali by sme milióny, ale nemali by sme chleba. Preto sa chlieb nedá kúpiť. To, že my tam dávame nejakú sumu našich korún od januára eura, to nie je kupovanie chleba. Chlieb je dar. Chlieb je dar, ktorý reprezentuje všetko to, čo je krásne a ľudské v človečenstve i kresťanstve. Preto chlebom otec i matka cez svoje pracovité ruky cítia celú svoju rodinu. A preto treba mladým často pripomínať. To nie je len pri sobáši či pri primíciách kľaknúť si pred svojich rodičov a prosiť od nich požehnanie. Ale to je i potreba každú nedeľu sa zahľadieť mladým do pracovitých rúk ich rodičov, ktoré vyložia na stôl a ktoré treba v duchu zľúbať. A to aj tie ruky tých vašich synov a dcer, ktoré sú ďaleko teraz od vás. Je lepšie ľúbať ruky rodičov za ich života, ako priniesť veľký paškal na ich hrob. Je lepšie niesť a krásne naplňať veľkú povinnosť lásky v tom najúžšom spoločenstve, ktorým je rodina. A to isté platí o farskej rodine. Každá farská rodina, každé spoločenstvo stretáva sa okolo oltára, aby si to uctilo chlieb, ale zároveň to spoločenstvo, ako všetci ku sebe patríme. Ako jeden druhému máme pomáhať. Z obdobia druhej svetovej vojny, síce so zaujímavou figurou herca Polívku, je natočený český film Musíme si pomáhať. A má naozaj nádhernú myšlienku. Aj my si navzájom sme tak pospájani v živote, že si musíme navzájom pomáhať. Bez rúk, vašich rúk, každého jedného, ako ste tu, by nemohlo sa sláviť na tomto oltári svätá omša, lebo by tu nebolo chleba. Ale bez tých vašich pracovitých rúk by sme ani v tomto priestore neboli, lebo by neboli tieto múry. A ja sa priznám, a možno mi Pán Boh dá ešte dožiť sa, že má Marek, alebo jeho nástupca, ale veľmi chcem, aby to bol Marek. Pozverá ste, to bude už vo svojej poslednej definitívnej podobe. A to je tá tretia pravda, ktorú by som vám rád povedal, a ktorá je pravdou Božieho ducha pre váš život, práve dnes a tu a v túto chvíľu. A to je pravda o tomto diele. Lebo to je dielo Božieho ducha, ktoré tu stavať. Ale je dielo vašho ducha. Tu sú vložené
mnohé veci z vášho vnútra. A nech to tak ostane do budúcna. Vincent Šikula, ktorý napísal nádherný román Majstri z obdobia slovenského štátu, v roku 1943, keď na Záhorí stávala skupina majstrov, tesári, stavbári, jeden kostol. A majster, ten hlavný stavby vedúci, ktorý tam bol, mal synov na všetky tieto remesla. A každé ráno, keď sa prebudili, tak vždy pripomínal týmto synom toto. Synovia, my sme majstri, ktorí tu majú odovzdať celý fortiel, celý svoj A potom majster Šikula napísal tam jednu vetu, ktorú by som vám rád teraz povedal, aby ste si ju dobre zapamätali. Len jednej generácii za storočia, v tomto prípade vám všetkým, vašej generácii, Boh dopraje milosť, aby uprostred svojich príbytkov si mohla postaviť Bohu chrám. Jednej generácii za storočia. A je mojou radosťou, že môžem pozerať teraz do vašich tvári. Vy ste tá šťastná generácia, ktorá to môže zrealizovať. Samozrejme, tento Boží dar a to, čo odovzdáte Bohu, nie je jednoduché a ľahké. Okrem toho zahľadenia sa do vašich pracovitých rúk, ktoré by som najradšej vám, milí otcovia, zľúbal v túto chvíľu za toto nádherné dielo. Sú to aj pracovité ruky matiek, aj vašich chorí, ktorí sa modlia za to, aby sa na tejto stavbe nikomu nič nestalo. A vždy, keď sa pozrite do týchto múrov, tak tu zbadáte niečo, čo vám doma chýba. O niečo krajšia mohla byť vaša obývačka. Mohli ste mať možno plávajúcu podlahu. Možno ste sa mohli rekreovať na Seychelloch. Ale vy ste to dali tu, do týchto múrov. Dali ste to Bohu. Dali ste to pre jednu veľkú vieru a nádej, že tu budete chodiť vy a tu sa budete pripravovať na prechod do domu Otca. Toho domu, ktorého aj On tu bude veľkým vlastníkom, ktorého ste vy zo svojej veľkodušnosti mu tu odovzdali a pripravili. Chcem vám dať otázku. Myslíte si, že ten dobrý Otec vám na prahu večnosti povie, nepoznám ťa? Tak vám veľmi ďakujem za toto dielo. Veľmi držím palce a budem sa od dnes ešte viacej modliť. Keď mi ho duchovný otec Marek poslal len na internete, aby ma troška možno nalákal, aby som tu prišiel, ako to pekne vyzeralo minulý rok, tak už tá úchvatnosť, naozaj treba poďakovať majstrom myšlienky, architektom, stavby vedúcim, ale vám všetkým, milí otcovia, za všetko, čím toto Božie dielo budujete. Tu budete najkrajšie a generácie po vás naplňať toto spoločenstvo o odumretom zrnku. Dávno už vás tu nebude. A do 100 rokov, roku 2108, sa tu bude sláviť fatímska slávnosť, odpustová slávnosť. Tak si na vás, hlavne na nás starších, už nikto nebude spomínať. Ale budú tu môcť sláviť eucharistickú obetu. To zrnko, ktoré dnes príde v chlebe a ktoré uvidíte premenené, je zárukou aj nášho spoločného premenenia pred Božou tvárou. A tí, ktorí prídu, budú sa tu učiť žiť v spoločenstvu, pravde, v duchu sveta. A všetkým tým ľudským i kresťanským čnostiam, ktoré aj vy teraz vo svojom vnútri práve týmito pravdami prijatými od Ducha Božieho, od Ducha Svätého ste si upevnili svoju vieru. A tak vždy to opakujme to, čím sme uzatvárali dnešnú pieseň, sekvenciu v Duchu Svätému. Daruj svojim veriacim, s dôverou ťa prosiacim,
svetú milosrdnú. Daj začnosti odmenu. Daj smrť dobrú blaženú. Daj nám radosť trvalú. Tu i potom i vždy. Amen.